Čaute motorradiaci, pozdravujem vás, dneska to bude úplne iné video, tak trošku sa pozrieme do budúcnosti. Je to téma, ktorá je taká dosť aj kontroverzná v dnešnej dobe. Viem o tom, my sme motorkári, máme radi motorky, máme radi vôňu benzínu, ako sa vraví, a jazdenie na dvoch kolesách. Samozrejme, ide tu nová doba a sú firmy, ktoré sa venujú už aj prechodu na elektrinu. Nebudem vás naťahovať. Dnes som dostal príležitosť si vyskúšať niekoľko motocyklov značky Zero. Zero je vlastne ten typ výrobcu, ktorý vlastne od roku 2006 sa zrodil tento nápad v kalifornskom Santa Cruz. A je to firma, ktorá sa rozhodla vyvíjať a ponúknuť na trh čisto elektrické motocykle. Je to teda nejaký, povedzme, že podobný príbeh ako Tesla v automobiloch, tak Zero je niečo podobné medzi motorkami. Je to vlastne firma, ktorá nemá v ponuke žiadne spaľovacie modely, iba čisto elektrické. Od toho roku 2006 prešiel nejaký čas a dnes sú tieto motorky a tieto modely dostupné už aj u nás. Ja som dostal pozvanie od motoshopu Zubor sem, aby som prišiel do Banskej Bystrice vyskúšať si niekoľko modelov. Hlavne sme sa venovali týmto dvom, ktoré tu máme. Sú to teda taká tá klasika, je na hatch. My ho máme tu vo verzii v prevedení SRF. A zaujímavosťou je aj cestovné enduro alebo adventure motorka so značením DSR-X. Od prvého pohľadu je jasné, že tie motorky majú veľa spoločných komponentov, tak začnem tým. Môžeme si všimnúť prihradový trubkový rám, ktorý je celkom pekného takého motorkového dizajnu. V ňom samozrejme sa schováva tá najväčšia, najťažšia súčasť, a to je batéria, ktorá je chladená vzduchom, má takéto rebrovanie. Tie motorky majú rôzne kapacity. Tú kapacitu vždycky udáva výrobca tuto na takom štítku, takže tu je to 15,6 a tu 17,3. To je celková teda kapacita v kWh. Využiteľná je vždycky trošku menej. Ďalej tu máme motor. Ten motor je schovaný alebo umiestnený tuto vzadu za batériou. Je veľmi nízko v ťažisku a je rovno vlastne v osi pohonu zadného kolesa. Má označenie Z-Force 7510, to označenie je rovnaké na obidvoch modeloch. Napriek tomu tie výkonové parametre tých dvoch motoriek sú trochu odlišné, ale k tomu prejdeme. Čo sa týka podvozku, Zero vsadila na overené komponenty. Nájdeme tu podvozok od japonskej firmy Showa. Ten podvozok je plne nastaviteľný na obidvoch modeloch. Vpredu je to upside down vidlica, vzadu je to centrálny tlmič. Vidíte, že aj s rezervoárom plne nastaviteľný, je takto excentricky uchytený. Ak prejdeme k cestovnému enduru, tak ten zadný tlmič má naviac aj nastavenie predpätia, hydroštel, takže perfektná vec a dosť podstatná. A samozrejmosťou sú vyššie zdvihy na cestovnom endure. Na hatch klasika 17 kolesa vpredu vzadu, inak pneumatiky Pirelli Rosso 3. Cestovné enduro má vpredu 19, je to teda cestovné enduro zamerané viac na cesty ako do nejakého terénu, k čomu zodpovedajú teda aj kolesa z ľahkých zliatin a nie vypletané. Čo sa týka brzd, tie dodala firma Yanhuan. Znova rovnako sú to radiálne štvorpiestiky, paradná radiálna pumpa na prednej brzde. No a vzadu je to klasicky, tam je to jednopiestik a na DSR-X-ku je to dvojpiestik. Z ďalších takých vecičiek je samozrejme nejaká elektronická výbava. Obidve motorky majú samozrejme ledkové osvetlenie vpredu, vzadu. Čo je ale zaujímavé, smerovky sú normálne žiarovkové. Čo sa týka elektroniky, tak tu dodala firma Bosch. Tu je to uvedené, týka sa to ako ABS-ka, tak aj takčné kontroly, tak celá tá bezpečnostná elektronika je teda od Boschu. Prístrojovky na obidvoch sú plne farebné, TFT-čkové so základnými informáciami. Sú tam také 4 informačné boxy, ktoré si môže každý nastaviť na to, aké informácie tam chce mať zobrazené, takže je to celkom prispôsobiteľné a ovláda sa to teda ovládačmi priamo z rukovete. Obe motorky majú samozrejme jazdné režimy, klasika, šport, samozrejme je tu nejaký ekologický, je tu potom rain, a je tu samozrejme režim, ktorý si je možné si nastaviť. Motorky sa dajú spárovať totiž to s mobilom a potom cez mobil je možné robiť množstvo rôznych nastavení. Tie režimy sa líšia hlavne reakciou na plyn, hlavne reakciou toho motora. V prípade elektromotora je veľká možnosť toho, ako všelijako to naprogramovať. Napríklad režim Rain alebo režim Eco sú strašne
na plyn veľmi málo ako citlivé, veľmi dobre sa to dá dávkovať, nevystrašia žiadneho jazdca. Naopak režim šport, kde je maximálny výkon a sila, tak ten je asi stvorený skôr pre skúsenejších jazdcov a treba povedať, že v takom prípade aj takšia kontrola má hneď oveľa viacej práce. Mení sa tam samozrejme aj rekuperácia, dá sa nastaviť od menšej až po tú najväčšiu, v ekorežime napríklad je najväčšia, alebo podľa toho, ako si jazdec nastaví. Funguje to podobne ako engine brake, ako motorová brzda na spaľovacích motorkách, že tá reakcia po zavretí plynu môže byť taká, že to plachtí, alebo môže byť taká, že to výrazne spomaľuje. Takisto pri miernom potiahnutí brzdy sa najprv aj rekuperuje ešte nejaká energia späť do batérie. Adventure verzia má takú zaujímavosť, ktorá sa volá Parking Mode, a to vám hneď aj ukážem. Keďže máme elektriku, tak samozrejme nie je problém a dá sa urobiť vlastne aj spiatočka pre motorku, ktorá teda váži okolo 250 kg. Je to celkom užitočná vecička. Aj keď označením, ako som spomínal, majú obidve motorky rovnaký motor, tak tie parametre sa líšia. Naháč má vyšší výkon, je to 82 kW a k dispozícii je 190 Nm, takže vynikajúci krútiaci moment. Čo sa týka cestovného endura, tam posunuli výkon trochu nižšie na 75 kW, čo teda rozhodne není málo, ale v tejto motorke, priatelia, je 225 Nm krútiaceho momentu, ktorý je dostupný v podstate od tých najnižších otáčok toho motora. Tak poďme si konečne povedať niečo o tom, ako tá motorka jazdí. Samozrejme, vám ju najprv naštartujem. Vlastne v tomto prípade asi nie. Toto je vlastne všetko. Po otočení kľúčika je tu klasický chcipák ako na klasickej motorke. Keď tá motorka, samozrejme musím zaklopiť stojan, ako náhle prepnete ten vypínač do tej polohy jazdeckej, vľavo hore sa objaví zelená kontrolka a motorka je už aktívna. Samozrejme, ako je to pre elektrické motorky typické, nie je tu k dispozícii žiadna spojková páčka, žiadna prevodovka, žiadne radenie rýchlosti. Je to priamy prevod motora na zadné koleso. O ten prevod sa v obidvoch prípadoch stará remeň. Je to karbonový remeň, ktorý pre firmu Zero vyvinula spoločnosť Gates. Je to ďalšia vec, ktorá je totálne bezudržbová na tejto motorke. A Zero sa aj týmto spôsobom snaží vlastne odlišiť svoje motorky od bežných spaľovacích motoriek, kde ten servis je oveľa náročnejší, aj starostlivosť o reťaz napríklad. Takže, čo sa týka naháča, je tu úplne štandardný posed. Musím povedať, že pocitovo je veľmi ľahký. Tá hmotnosť, tam som spomínal 250 kg, tu je to trošku menej, súvisí to aj s menšou batériou, ale absolútne nemám pocit nejakej extrémne ťažkej motorky. Môžete si všimnúť, že je to motorka, ktorú si ľahko potlačíte aj niekde pri garáži, takže nie je to nejaký úplne ťažký ozembuch. Čo som si všimol a dosť ma prekvapilo, že tá motorka nemá parkovaciu brzdu. Má teda štandardný bočak. Ak si všimnete, že teraz stojím trošku dole kopcom, mám niekedy trošku obavu, aby keď stojí na tom bočaku dole kopcom, nedá sa vlastne zabrzdiť. Čo sa týka samotnej jazdy, vravím, po otočení kľúčika, po zapnutí je motorka hneď pripravená. Ak s ňou budete začínať, odporúčam niektorý z tých nižších režimov výkonu motora, Eco napríklad. A veľmi pekne sa dá tým plynom vlastne regulovať ten výkon a rozbehnúť sa. Je treba povedať, že v tom športovom režime na prudké pridanie plynu tá motorka neskutočne letí vpred a ak to nečakáte, môže to nejakého jazdca naozaj že prekvapiť. Tak nejako podvedomo vždycky sme zvyknutí na to, že máme naštartované, že nejaký motor hučí a že až vtedy tá motorka funguje. Pri týchto elektrických motorkách toto odpadá a je úplne ticho, vy pridáte plyn a naozaj to dokáže vystreliť ako raketa. Samozrejme, z Banskej Bystrice sme ráno vybehli na Šturec, kde inde, do Novaly sú rozkopané, ale tak Šturec je totálna meka motorkárska, čo sa týka cesty a naháča. Musím povedať, že tá motorka mi hneď sadla do ruky, nemal som s ňou nejaký absolútne žiaden problém. Tá dodávka výkonu je extrémne lineárna. Prirovnal by som to k nejakým štvorvalcovým motorom, ktoré sa veľmi presne dávkujú. Tuto vlastne navyše odpadá kvaltovanie, takže to vozenie na jednej strane je ako na skutri, ako naozaj len tá plynová rukoveď.
a neskutočná linearita, ako keby vždy viete, koľko toho výkonu tam pôjde. Na jednej strane je to veľmi, veľmi príjemné, strašne jednoduchá tá jazda, odpadajú všetky tie veci pred zákrutou, dobrzdovanie teda je aj tu, ale myslím tým spojkovanie, kvaltovanie, podradzovanie a nastavenie si toho správneho kvaltu. Na toto všetko môžete zabudnúť a jediné, čím tú motorku vlastne ovládate, je plyn a brzda. Chcelo to trošku zvyku a trošku adaptácie, ale musím povedať, že tá motorka má pomerne nízko ťažisko, naozaj. To je to, čo som spomínal, čo tak dobre tlačí, aj manipuluje sa s ňou teda na mieste. No a vynikajúco sa s ňou teda jazdilo aj po štúrci. Bez problémov na nej vysadnúť, nakloniť sa a užívať si tú jazdu. Pneumatiky Pirelli, Corsa, Rosso 3, samozrejme totálna istota. Tú jazdu a to pridávanie plynu navyše krotí trakčná kontrola, takže aj v tomto smere sa ten jazdec môže spoľahnúť na to, že ten vysoký krútiaci moment je tam dávkovaný takým spôsobom, aby to nebolo, povedal by som, životu nebezpečné. No a po obede sme sa dostali aj k modelu DSR-X. Je tu pomerne veľká rozmerná predná kapotáž s týmito výraznými LED svetlami. Keďže je to orientované tak, jak som hovoril, že hlavne na asfalt, nenájdeme tu žiaden zobák, čo podľa mňa dizajnovo veľmi dobre funguje. A sú tu vyššie zdvihy a trošku lepší podvozok možno na naše rozbité cesty. Predné plexy je nastaviteľné pomocou takéhoto jednoduchého otočného nastavenia výškovo. Je tu 12-voltová zásuvka. Sedlo klasicky jednodielne, celkom pekne spracované, ale nie je výškovo nastaviteľné. Čo sa týka posedu, môžete si pozrieť, absolútna klasika. Pravdepodobne sa myslelo aj na jazdcov nižšieho vzrastu, takže absolútne bez problémov dosiahnem oboma nohami na zem. Plexi v najvyššej polohe, musím povedať, aj si to môžete všimnúť, pozerám ponad neho a je dosť rozmerné. Sú tu krytí rukovetí a inak, čo sa týka výbavy, je to veľmi podobné, ako to má naháč. Posed je vzpriamený, typicky ako na bežných cestovných endurách a podvozok prináša oveľa takú mekšiu a pohodlnejšiu alternatívu, samozrejme voči naháču. Cez túto širokú kapotáž je aj lepšia ochrana pred vetrom. Jazdné vlastnosti absolútne bez problémov. Motor v tomto prípade má väčší krutiak a menší výkon. Trošku má nižšiu maximálnu rýchlosť táto motorka, bez problémov ide 160. Maximálka je tam tuším 180, v prípade naháča je to až 200. Takže tam sú posunuté tieto veci, že tam to je povedzme že výkonnejšie a toto je krutiakovejšie. Tejto motorke to vyslovene, že sedí. Napriek tomu, takisto sme si zajazdili na štúrci a rovnako je to motorka, ktorá má v sebe to DNA tej športovej jazdy. Dá sa s ním proste jazdiť po cestách a športovo. Nemyslím si, že toto tu konkrétne niekto staval do nejakého terénu, napriek tomu, že Zero tam má niektoré menšie motorky, ktoré sú aj povedzme, že endurácké. Tento kryt motora je vlastne len plastový, takže si myslím, že vyslovene a samozrejme ani zdvihy, ani obutie tomu nezodpovedá. Preto som s tým do terénu nebehal. Samozrejme nejakú tú šotolinku by aj táto verzia hravo zvládla. Napriek 250 kg znova musím povedať, že to nie je vyslovene nejaký ťažký ozembuch. Zero to má dobre spravené v tom zmysle, že tá baterka je úplne dole a motor je za ňou. Táto motorka má aj väčšiu batériu 17,3 kWh a tým pádom aj väčší dojazd, keďže je určená povedzme aj na nejaké to turistické využitie. V tomto prípade to turistické využitie hlavne na nejaké tie denné výlety. No a samozrejme, keď sme pri elektrických motorkách, musíme si niečo povedať aj o dojazde, čo je veľkým strašiakom. Tie motorky sa líšia, ako som spomínal, tou batériou, tu je 15,6 a tam je 17,3 kWh, to je maximálna, využiteľná je o niečo menej, čiže tu je to okolo 15, asi tie 2 kW treba zobrať dole na tú rezervu. Tie motorky, keď začnem pri DSR-ku, udávaný maximálny dojazd za ideálnych podmienok, povedzme, že v meste je až 290 kilometrov, tu na je to okolo 250. Samozrejme toto číslo platí, ak budete na tej motorke jazdiť kľudne a do práce a tak ďalej. Taká tá reálna hodnota pri naozaj športovejšej jazde, ten dojazd samozrejme klesá, ale aj skúsenosti už s touto motorkou reálne z praxe hovoria o tom, že ten dojazd okolo 200 je reálny aj pri naozaj okreskách, športovom jazdení, aj pri vyšších rýchlostiach. Tu je to udávaných nejakých 175-180 km. My dnes sme viacej jazdili na naháči, tam sa už blížime pomaly k vybitiu batérie. Čo sa týka DSR-ka,
tam tá je s batériou po celom dni jazdenia ešte dosť dobre. Tie motorky samozrejme treba nabíjať, aj tu na Zero Myslovo postupne všetky tieto veci inovuje. Čo sa týka DSR XK, tak tu je v sérii 6,6 kW nabíjačka. Je to nabíjanie striedavým prúdom typ 2. Ak ste doma a nabíjate to doma domácou nabíjačkou, tak samozrejme sa to nabíja pomalšie, pretože to ide z jednej fázy doma, povedzme, že 10 ampermi, tak tamto nabíjanie trvá viacej hodín, ale to vám absolútne neprekáža, to je pri elektrických vozidlách normálne, pretože týmto pomalším tempom, ale zasa lacným prúdom domácim, to nabíjate doma. Pre potreby nabíjania na nabíjačkach vám treba takýto kábel, ktorý je teda typ 2, do rýchlo nabíjačky. Ak tá rýchlo nabíjačka je schopná dodať tých 6 kW, tak túto motorku dokážete za 2,7 hodiny nabiť z nuly na 100%. Samozrejme, nikdy nenabíjate z nuly, nikdy nepotrebujete nabíjať na 100%, takže to nabíjanie môže byť hodinové, hodinu a pol, podľa toho, ako budete potrebovať. Tie motorky nedisponujú nejakým DC-čkovým nabíjaním, teda nabíjaním jednosmerným prúdom, ktoré by bolo vysoko rýchlostné. Treba ešte povedať, že Zero ponúka do tohto boxu, ktorý je inak určený ako odkladací priestor, buď rozšírenie batérie, alebo ešte ďalší rýchlo nabíjač, ktorý je potom schopný stiahnuť tieto nabíjacie časy na polovicu alebo ešte menej. Ak si dobre spomínam, doplním vám to potom do tabulky, s týmto rýchlo nabíjačom je to menej ako hodinu takéto bežné nabitie tejto motorky vlastne doplná. Tie presné údaje vám dám dole do tabulky. Podobné je to aj pri naháči, má takisto tento typ nabíjania a rovnako aj tu je možné doplniť buď rozšírenie batérie, čím si zvyšíte dojazd, alebo teda rýchlo nabíjačku. Keď sme pri tom nabíjaní, tak vám teda ešte ukážem tú domácu nabíjačku, tam má ten typ 2 konektor a na druhej strane klasickú zásuvku do 220-230, teda do jednej fázy. Toto nabíjanie je úplne najúžasnejšie v tom, že napríklad túto motorku, ak chcete plne nabiť, povedzme, že tých 15 kW doma v našich podmienkach, tak vás to nabitie bude stať 2,40 € na Slovensku, povedzme, orientačne. Toto je úplne ten najlacnejší možný spôsob a prejdete s tým 200 km, takže tam sa okolo euro 50 hýbeme s cenou za 100 km jazdenia na týchto motorkách. Pokiaľ to nabijete teda na tých public nabíjačkách, tak to bude možno lightovo dvojnásobok tejto ceny. Samozrejme záleží, aké budete mať kde ceny. Takže toto je velikánska výhoda. Asi teda nikto si nebude vyslovene kvôli tomuto kupovať elektrickú motorku, ale kvôli tomu, že ho nadchne nová technológia, že ho nadchne ten spôsob jazdy, že ho nadchne ten šialený výkon krutia, ktorý ten motor elektrický vie jazdcovi poskytnúť, ale je to teda príjemná výhoda. Keď sa dostaneme k nejakým nevýhodám, tak už som spomínal napríklad tá parkovacia brzda, alebo aspoň bočak, ktorý by mal aretáciu, aby sa nezaklopil, by si tieto motorky hodili, hlavne pri nejakom tom odparkovaní na kopci. Inak musím povedať, že sú spracované veľmi pekne, veľmi funkčné, množstvo pekných detailov, myslím si, že fajn komponenty, aj čo sa týka podvozka, alebo brzd, trošku mi do očí vždycky udru tie smerovky, ktoré nie sú ledkové. Toto si myslím, že by si mohli v Zere odpustiť, keď sa bavíme o tom, že vlastne sa tu ideme voziť na modernej technológii. Takže to sú takéto vecičky. No a nevýhodou je samozrejme nákupná cena. Tuto sa hýbeme. Ten cenový rozdiel medzi nimi nie je veľký, je to len 1000. Naháč v tomto prevedení s touto pomerne teda väčšou batériou je cenovo 25 800 a približne od 1000 26 900 je cena za Adventure verziu. Obidve tieto motorky ja vidím ako na jazdenie po meste, commuting. Samozrejme 200 km je pomerne veľký akčný rádius, takže mnoho motorkárov jazdí tak, že cez víkendy absolvuje takéto výlety. Samozrejme sú tam aj prestávky, dá sa to dneska niekde na tej ceste aj nabiť pri nejakej prestávke pol hodinka, hodinka a myslím si, že si to viete predĺžiť aj na 300 km výlety. Asi je každému jasné, že s takým DSR-X-kom, aj keď vyzerá fajn a jazdí fajn, nie je to úplne ideálna motorka na cestu, povedzme, do Chorvátska alebo niekam k moru. Takéto modely by jednoznačne potrebovali rýchle DC-čkové nabíjanie, ktoré poznáme zo sveta elektrických aut a s takouto technológiou tieto motorky by vlastne boli schopné aj
toho cestovania na dlhšie vzdialenosti, kde by nabíjania sa hýbali od 5 do 15-20 minút a batéria by bola vlastne už plná alebo skoro plná na ďalšiu jazdu. Tak ako toto všetko zhrnúť? Snažil som sa vám predstaviť značku Zero a aj povedať to, že už je dostupná na našom slovenskom trhu. Čo sa týka motocyklov Zero, tak má v ponuke aj nižšie modely. My sme sa teraz bavili o tých, povedzme, vyšších radách, až po teda tú najvyššiu, aj s najväčšími batériami. Zero ponúka aj menšie motorky. Na krátko som si mohol vyskúšať aj malé mestské Endurko alebo taký Dual Sport. Tá motorka váži 140 kg, má oveľa menšiu batériu, 7 kW, ktorá je dokonca vyberateľná. Práve tá sa nabíja takým káblom, ako keby od počítača. Je to celé, nemá takéto rýchlo nabíjanie vonkajšie. Je to vlastne motorečka na vyslovenie commuting s dojazdom 80, povedzme, kilometrov, čiže niekde na vidiek, na dojazdenie do mesta, prípadne na blbnutie v teréne, takže a tam samozrejme cena ide dole. Zero má teda tú ponuku motoriek dosť širokú, aby, to hovorím hlavne preto, aby ste nebrali len tieto dva modely. V podstate sme predstavili taký ten najlepší naháč a cestovné enduro. Tá malá motorka je podobná ako KTM a Freeride, ale viacej možno využiteľná na dennodenné použitie, viacej na také využitie do mesta a vravím len 140 kg vážiace, ľahké obratné endurko, majú to v prevedení Motarda, majú tam ďaleko viacej ešte konfigurácií, to sú vlastne modely FX. Niektoré veci sa veľmi ťažko vysvetľujú a treba ich jednoducho zažiť a vyskúšať na vlastnej koži. Toto určite podľa mňa patrí aj pre elektrické motorky. Ja som niekedy dávno vyskúšal elektrický prototyp Harleya a neskôr aj sériový a napríklad spomínaného Freeridea. Snažím sa pristupovať k tým motorkám bez nejakých veľkých predsudkov. Samozrejme vnímam ich nedostatky, ale vnímam aj ich klady. Ten zážitok z jazdy, to zrýchlenie, ten pocit, to ticho a ten zvuk, ktorý ten elektrický motor dáva, to sú všetko veci ako z iného vesmíru. Treba si to vyskúšať a dá sa v tom nájsť zaujímavé a naozaj to má svoje čaro. Tá jazda je veľmi jednoduchá, nekomplikovaná, bez radenia rýchlosti a tak. Pre možno motorkárov, ktorí sú stará škola, je to niečo, čo ide ako keby proti. Podobne motorkári mali problém s prijatím, povedzme, že automatických prevodoviek a dneska už viac ako polovica zákazníkov v tých modeloch, kde je automat, si ho vyberie. Takže sa to postupne tieto veci menia. Ako hovorím, niektoré veci je lepšie raz skúsiť, ako stokrát počuť. Ja nejdem nikoho presviečať o tom, že elektrické motorky sú jediná voľba do budúcnosti. Osobne si myslím, že netreba ani nejako zakazovať spaľovacie motory. Tie elektrické motory, ako sa budú vyvíjať a batérie časom, ak budú dostatočne dobré, tak sa presadia sami aj v konkurencii našich obľúbených spaľovacích motoriek. Toľko teda odo mňa pre toto video. Som veľmi rád, že som dostal túto príležitosť a možnosť vyskúšať si motorky značky Zero, s ktorými som dodnes skúsenosť nemal a rozšíriť si tak svoje obzory. A vďaka tomu verím, že rozšíriť aj tie obzory vaše. Takže za toto ďakujem samozrejme firme Motoshop Žubor, ktorá mi tieto motorky zapožičala na dnešné testovanie. No a samozrejme, ako vždycky, ďakujem aj vám všetkým za to, že sledujete Motorrad.sk a aj naše videá na YouTube. Vidíme sa na cestách. Pozdravujem vás Avia. Čauko.